Dobrý deň, milí diváci. Chcel by som vás privítať pri vydaní druhého podcastu Bratislavskí makléri, v ktorom sa budeme venovať témam z realitného a finančného biznisu. So mnou v štúdiu sedia moji kolegovia Betty Hajnalová a Michal Jesenský. Moje meno je Matej Gomolčák. Určite si nezabudnite dať follow a odber na tento podcast, aby vám neunikla žiadna ďalšia epizóda. Tak čaute. Ahoj, Maťo. Čau, Maťo. Čau, Betty. My sme sa včera aj trošku pripravovali na tento podcast. Bavili sme sa o tom, čo budeme dnes, aké témy rozoberať. A niekde sme sa dohodli, že sa pobavíme aj o tom, čo sa tento rok nepodarilo. Tak prvá vec, ktorá sa mne nepodarila, bola, že po 2,5 roku, čo som predával štvorizbový byt na Zochovej ulici, ktorý bol 5. poschodie z 5 bez výťahu, tak po 2,5 roku mi zavolal na obhliadku jeden pán, ktorý mi o 2 dní v sobotu volal. Ja som bol akorát na ceste do Tatier na chatu. Mi volal, že má záujem, že ten byt chce zobrať. Hovorím, dobre, ďakujem za info, som akorát na ceste do Tatier. V pondelok si kvôli tomu zavoláme a doriešime to. Chcel som zavolať potom, keď prídem do Tatier majiteľovi. Za 10 minút mi volá majiteľ a povedal, že predaj musíme zrušiť, lebo to darovali synovi. Nezávisle na sebe to prišlo, hej? Takže po 2,5 roku sa to takto sa to udialo. To sú veci, ktoré proste nevymyslíš, akože špeciálne pri týchto špeciálnych predajoch alebo takých, čo trvajú dlhšie, tak to sú proste veci, čo napíše len osud. Tak. A je to jedna zo súčastí tej maklerskej práce. Proste stane sa ti to, hej, tomu sa nevyhneš. Jedine, že by si také byty nebral do ponuky, ale zase dávať si nejaké výzvy, to tiež patrí k našej práci. Takže áno, no, je to život. Tam som sa aj celkom narobil, tých videí a bolo tam celkovo, som tam mal 46 obhliadok. 47 bola tá, ktorá to mohla rozhodnúť. Áno. A aj som sa ich pýtal, aj som skúšal, ale vyhrala tam rodina a nejak som s tým špeciálne nesuperil. Si pamätám, že to nebol úplne jednoduchý predaj, však my sme tam boli v podstate, keď si tak pomáhame aj na záskok, tak sme tam boli s jedným klientom na obhliadke, keď si bol na dovolenke a potom viem, že sme tam riešili také šialenosti, on to chcel na investične a prerátávali sme ceny, ako by to vychádzalo na jednu noc, keby to dával na Airbnb a tak ďalej. Zisťovali sme možnosti tej schránky na kľúčik a podobné veci. Takže vôbec to nebolo jednoduché, minimálne z týchto prípadov, čo si ja pamätám. Áno, trvalo to dlho, bol to boj a proste to nevyšlo. Tak. Asi každý máme takýto obchod za sebou. Tak, napriek tomu, že človek, ako sa hovorí, sa ide rozkrájať a dá do toho všetko, hej, však môžeš povedať pár slovami, že čo si dal do toho marketingu a čo z tých obhliadok, videí, minimálne videí, ale tam som sa naučil zase robiť videá. To boli prvé videá, ktoré som robil. Keď si niektoré z nich pustím, tak sa smejem na tom, ako to hrozne vyzeralo. To si pamätám. Ale minimálne ma to niekam motivovalo, niekam sa posunúť, lebo už som naozaj nevedel, akým spôsobom to urobiť, ale ja už som videl, že keď niekto vyšiel na to 5. poschodie, tak som ich rovno zobral hneď dole na terasu sa vydýchať a nacítiť si ten výhľad z tej terasy, lebo tá bola naozaj vysoko a bolo vidno pekne nástavy, náhrad a tak ďalej. Až potom som ich nechali na to vyššie poschodie, keďže to bol mezonetový byt. Ale podľa toho, ako boli zadýchaní, ja už som vedel, že aká bude odpoveď, keď budú odtiaľ odchádzať, že plus minus sa už neozvu. Ten jeden pán, no. A zrovna ten, čo sa ozval, ale pri tomto obchode ma napadá stále ešte jedna vec, že platí také príslovie našich starých mám, alebo možno prastarých mám, že kto prvý dáva, dvakrát dáva. Prvá cena tohto bytu bola 420 000. Na tretiu obhliadku prišiel pán, ktorý povedal, že ponúka 385, to bolo po 3 týždňoch predaja. Volal som majiteľovi a on povedal, že ne, to nemôžeme dať takú veľkú zľavu, hovorím, premysli to, vieš, aký ten byt je a tak ďalej. Povedal, že nie. Potom mi o ďalšie 2 týždne zavolal, že dobre, zavolaj tomu pánovi, ten povedal, že už kúpil niečo iné. A potom sme končili s cenou 359 a už sa to nepredalo. A to je presne to, čo hovoríš, že veľa klientov to vníma, že dáva zľavu. Hej, z ceny, ktorá sa určí na začiatku. Častokrát je to o nejakej klientovej predstave, pocite, možno nadhodnotenom znaleckom posudku. Ale keď príde klient, alebo teda záujemca s protiponukou, tak treba to brať ako, že to je ako reč trhu. Hej, toto ti trh hovorí a teraz ide o to, ako ty na to budeš počúvať. Hej, čiže nevnímaj to cez to, že ty dávaš zľavu. Hej, tu ti trh hovorí, že túto je nejaká možnosť.
a môžeš to vyriešiť hneď, alebo teda sa presviečať o svojej pravde, napríklad ďalších 2 roky a nakoniec zistiť, že teda tá pravda tam asi nebola, alebo trvalo by minimálne ďalšie 3 roky, kým by tam tá cena vystúpala. Takže tá optika cez tie zľavy je taká u mňa sporná. Je to a hlavne ja som to vysvetľoval aj iným klientom, že treba si vždy spočítať všetky ostatné náklady spojené s tým predajom a zase naopak, keď predávam nehnuteľnosť, ktorej mi peniaze treba zostanú a idem si ich niekde zainvestovať. Koľko mi už môžu tie peniaze zarábať v budúcnosti. Konkrétne na tomto byte som to majiteľovi vysvetlil, že jeho mesačné náklady, alebo to, čo nejakým spôsobom tratí, je okolo 900 eur. Čiže za 2,5 roka sa bavíme o 18 000 zhruba. Presne tak. Ale Betty má teraz nejakú špecialitu. Áno. Ja v rámci každého obchodu to vnímam celkom dosť osobne. Píše sa tam príbeh ľudí, menia sa miesta, kde žije človek, ktoré nás v podstate každého ovplyvňujú. Takže mala som zaujímavý malý byt v mestskej časti Ružinova, kde som mala naozaj dosť záujemcov a potom vlastne prišlo to rozhodnutie, komu to predať. Bola to štruktúra záujemcov, chceli to aj na investíciu, aj cudzinci tam boli, aj single, dospelý človek, ale medzi nimi bola aj klientka mladšia, ktorá bola vo veku mojej dcery a bolo mi to veľmi blízke, že posúdila to miesto, že dlho hľadáme v tejto lokalite, žije tu moja babka, od malička som tu vyrastala, čiže mnoho takých momentov, ktoré rozhodli, že dobre, dáme priestor mladému človeku, ktorý začína svoj vlastný život. Keďže môj klient, ktorý ten byt predával a išiel do väčšieho, potreboval rovnako financovanie, ako aj táto záujemkyňa, tak som to nevidela ako problém. Hej? Čiže išli sme do toho, povedali sme, oznámili sme, že bude teda môcť ten byt nadobudnúť. No a tam začal proces financovania. Opýtala som sa, či jej s tým viem pomôcť, nakoľko som v tom doma. Mnoho klientov aktívne teraz majú potrebu hypotekárneho financovania. No, ona, že už má niekoho, kto jej to rieši, ja som to akceptovala a zavolala som jej finančnej sprostredkovateľke, ktorá mi oznámila, že je pripravená finančne. Tam asi došlo k nezhode pochopenia toho výrazu, že čo znamená, keď je klient finančne pripravený. U mňa je to, že mám klienta overeného v viacerých bankách, vieme svoje limity, podmienky a podľa toho hľadáme nehnuteľnosť vhodnú, ktorá cenovo do toho rozpočtu sa nám vmestí a viem, že keď nájdeme vhodnú nehnuteľnosť, tak oslovíme banky, ktoré ponúkli najlepšie podmienky. Hej, v ich prípade to asi finančná pripravenosť bola nejak inak vnímaná, pretože v tom momente, keď sa podpísala rezervačná zmluva, tak len začali sa rozpozerávať po trhu, aká je možnosť a ten proces sa naozaj natiahol na neštandardne dlho a posunuli sa obchody, ktoré s tým súviseli, nadväzovali. V konečnom dôsledku sme nedodržali termín odovzdania, ktorý bol uvedený v kúpnej zmluve. Brala som to, že 5-6 dní, že to bude naozaj veľmi ľudský kompromis. Ale celý ten proces trval koľko? 2,5 mesiaca. Tak 5-6 dní není až tak veľa. No, ale zmluva kúpna definovala dátum odovzdania a viac menej sme to komunikovali len v tom duchu, že ona ten byt bude prerábať, takže bude si objednávať služby majstrov, ktorí tam prídu a začnú s rekonštrukciou. Ja som hovorila, že urobíme všetko preto, aby sme dodržali termín odovzdania. Žiaľ, v súvislosti vyplácanie hypotéky, následne čakanie, kedy dostaneme potvrdenie banky, aby môj klient načerpal a mohol teda splniť podmienku prevzatia svojho nového bytu. To celé sa posúvalo v čase, aj keď sme robili maximum. Banky majú svoje termíny, ktoré musíme akceptovať. A vo výsledku teda taká facka pre mňa a ponaučenie je, že naozaj, aj keď celé omeškanie bolo z dôvodu práve dĺžky trvania financovania záujemkyne, tak vo finále vlastne si narokujú penále
ktoré zaplatím. Hej, Dobrá, to je koľko? No, je to 50 eur na deň, zmluva definuje, hej, čiže sme vo meškaní 6 dní, je to 300 eur. A napriek tomu, že je zmluva podpísaná medzi klientom a záujemkyňou, tak v rámci toho, že môj klient, ktorému som byť predávala, mi dal plnú dôveru v nastavení termínoch, v koordinácii, v manažmente toho celého v rámci času, tak je to v podstate môj problém, takže nebudem klienta tým zaťažovať. Hej. Je to nefér. Nezapríčinila som to omeškanie, ale tu na celkom ako zlyhala ľudskosť, podľa mňa, lebo de jure je to tak, ale de facto, hej, a tie fakty všetky zúčastnené strany poznali, to bolo asi nefér, ale je to ponaučenie pre mňa do budúcna. Čiže pri 185 000 jej síce nejaká extra škoda nevznikla, ale keďže mala takú klauzulu v zmluve, tak si ju uplatnila a uľakovala sa na 300 eur. Áno. Tak ľudia sú rôzni, ale tak to nám náš biznis, tak takýchto ľudí, žiaľ aj takýchto klientov nám prihráva biznis do cesty, ale na konci dňa je dôležitý aj tak toho spokojný klient, ktorému si ty predávala. Hej, v podstate tam nastali ešte momenty, ktoré práve meškaním financovania tejto záujemkyne sme žiadali znové vyčíslenie, kde už banka spoplatnila tento úkon. Hej, čiže tých momentov bolo mnoho. Ja som všetky komunikovala aj so stranou kupujúcej. Žiaľ, vo výsledku to postavenie bolo také, že zmluvu je treba dodržiavať, takže áno. Jedno, čo je také memento pri tomto, alebo je veľká škoda, je dobré, že máme veľa bank, ktorých si máme vyberať. Na druhú stranu je to niekedy aj škoda, lebo každá banka má svoje pravidlá, svoje termíny, svoje limity. Hej, niektorá banka ti vie načerpať na druhý deň, keď vidí vyznačenú záložku na katastri. Iná banka má na to 10 dní, iná banka 5 dní. A veľmi ťažko sa toto všetko dopredu časuje. Ja som mal teraz taký obchod, že sme časovali takto 3 obchody. Ja som mal to spravenú vyslovene excelovskú tabuľku, kde bol maximálny termín a minimálny, že keby sa nám niečo podarilo tam urobiť o pol dňa skôr, o jeden deň skôr, že sme hneď bežali na kataster a aj tak sme boli niekde v strede. Nebolo to ani to maximum, ani to minimum. Ťažko sa to odhaduje, pretože napríklad klient vyplatil spotrebné úvery, také 2 malé, a potvrdenie z banky do aplikácie prišlo do 2 dní. Čiže vychádzali sme, že zhruba v tomto čase budeme očakávať aj potvrdenie splatenia hlavného úveru, hypotekárneho, ktorý s obchodom súvisel. Tam však potvrdenie prišlo na 8. deň. Čiže nepomer, hej. A plánuješ to nejak nadväznosti, kedy následne načerpáme a to sa posúvalo znovu v čase, takže je ťažko to odhadnúť, lebo tá prax, keď má banka zákonných 30 dní, tak nevieš odhadnúť, či to bude do tých 2 dní, alebo sa to posunie na 2 týždne, to je ťažké. No my nevieme, koľko oni majú úverov, koľko úverov je pred nami na centrále a jeden deň môže byť 30, druhý deň 50 a tretí deň 80. Presne, to úplne sedí, lebo veľmi závisí aj v akej dobe človek žiada o ten úver. Poviem príklad, keď trh spí, není čo predávať, není čo kupovať, tak v podstate tú hypotéku máš vybavenú obratom. Kdežto keď sme v dobe, kedy idú predaj, kúpa, ľudia riešia bývanie relatívne často, ceny rastú, úrokové sadzby klesajú, vtedy je teda nápor. Ešte aj v súvislosti s tým, že sa banky samozrejme nečakajú a či už v rámci konsolidácie alebo teda znižovania nákladov na svoje prevádzky a v rámci nastupuje aj proste tých ľudí tam nie je vždy dostatok a tie termíny sa môžu zásadne líšiť. Hej. A to ešte spomeniem jednu vec, čo mne sa stala napríklad a to ako tiež som si nevedel predstaviť, že niečo také môže nastať, že v procese schvaľovania úveru napríklad sme doložili znalecký posudok, kde interný znalec začal rozporovať istú vec v znaleckom posudku, ktorú sme dodali my ako so svojím znalcom, znalcom, ktorého sme objednali. A teraz bolo úsmevné pozorovať, ako títo dvaja znalci, každý teda z toho svojho fachu, ale na inej strane barikády, si dokazujú, že kto má pravdu. Hej? No a my na to, aby sme dostali ten výsledok z tej banky, ktorý sme potrebovali dostať, tak musel náš znalec to spraviť podľa požiadaviek
znalca banky, napriek tomu, že bol schopný krvou podpísať, že to tak nie je. Hej? A to sa bavíme minimálne o nejakom týždni až skoro 2, s ktorými absolútne nerátaš. Hej? Proste bereš to tak, znalecký posudok, dáš ho do banky, proste vybavené. Hej? Stáva sa aj toto. Ja som mala podobný prípad so znaleckým, kde dom bol založený v banke, ale išli sme do refinancu a znalec tej novej banky si dožiadal ohlásenie malej stavby pergoly, ktorá tam nebola. Našťastie to ide veľmi rýchlo. Stačí, klient sa vystrašil, bože, veď úrad v Pezinku pracuje tak, že do 3 mesiacoch sa ťažko dostaneme k nejakej odpovedi a to je neskoro pre nás. Ale ohláškou sa to veľmi rýchlo vyriešilo. Aj reakcia toho úradu bola okamžitá. Takže sme do týždňa mali to, čo banka chce, aby sme vedeli refinancovať a pokračovať v procese a načerpať tie zdroje. No, a to je presne zase len odpoveď na to, prečo, na čo má klient na kúpu alebo predaj nehnuteľnosti využívať pomoc realitného makléra. Pretože ten vie, na ktoré dvere treba a kedy zaklopať a akým spôsobom to spracovať. Presne. Ako jak sme si povedali aj minule, že tieto skúsenosti málo čo nahradí. Hej, to proste keď si odžiješ, tak sa poučíš a keď to pošerujeme v rámci týmu a našich skúseností, tak z toho benefitujú len klienti. Hej, ty dáš dobrú službu, lebo si pripravený aj na neočakávané záležitosti, ale v končnom dôsledku klient je ten, veľakrát to ani nepocíti, že si akú službu si mu vlastne spravil, lebo v podstate to do detailu nepozná tú problematiku, ale ty už ho dopredu vieš na to pripraviť, upozorniť a tak ďalej. Takže to je super. No a vlastne ten prípad, čo spomenula Betty, tak áno, na tom je zaujímavé to, že si ten problém, keď to tak nazvem, zobrala za svoj, hej, lebo v podstate nastal medzi zmluvnými stranami. Jasne. Na jednej strane predávajúci podpísal zmluvu, na druhej strane kupujúci podpísal zmluvu, každej strane z toho vznikajú nejaké práva, povinnosti, ale zase, hej, ako zobrala si to za svoje a ten problém si vyriešila aj teda pre pokoj obidvoch strán z vlastných teda prostriedkov, s čím si tiež vopred nerátala. Takže to sú všetko tie veci, s ktorými ani maklér, hej, dopredu nevie počítať tak vopred a preto je každý ten realitný prípad taký unikátny, alebo väčšina z nich. A ja keď som o realitách počul ešte predtým, ako som ich začal robiť, tak som mal pocit, ok, však nehnuteľnosť, tak predáš barák, predáš byt, copy-paste, nejaká zmluva, podpíše sa a ide to ako pásová výroba. No ale prax ti ukáže, že Keď by to tak bolo, no. Častokrát do toho dávame aj to osobno, že človek to nebere len ako čistý biznis, že častokrát robí aj so známymi kamarátmi alebo rodinnými známymi, čo je niekedy horšie ako s cudzými ľuďmi, lebo cudzí ľudia to by som povedal niekedy ani tak, že nezneužívajú a majú rešpekt voči tej práci. A som tiež druhá vec, ktorá mi takto v tomto roku nevyšla, bola, že v máji som zobral do ponuky jeden byt, ktorý predával jeden známy. Jediná podmienka toho predaja bola, že sa môže reálne môže byť kúpna zmluva uzatvorená až po 1.10. kvôli tomu, že ho ešte nemal 5 rokov. Sme povedali, OK, že tak poďme to akože pomaličky predávať zatiaľ a každému záujemcovi túto podmienku aj povieme, že kedy vieme uzatvárať kúpnu zmluvu. Do toho nám tam prišla ešte vlastne prerábka celého domu, čiže tam každý druhý človek sa tak trošku zlákol, že koľko to bude trvať, lebo zase poznáme, niekde tí robotníci fungujú, niekde nefungujú, že aj každý z nás, kto si robil svoj vlastný byt alebo dom, že vie, že si to naplánuješ na mesiac a trvá to 2 mesiace a pritom ako tam toho až tak veľa zlého nebolo. A vlastne my sme reálny predaj začali začali sme v máji, ale reálny predaj začal až po 1.10. Keďže sme začali v máji, tak mne končila exkluzivita o mesiac vlastne. Reálny predaj som robil mesiac, kedy už aj ten dom vyzeral byť taký reálne dokončený, kedy už aj majiteľ mal nejak odsťahované veci z toho bytu, ktoré chcel a potom a tam zase sa stala veľmi podobná vec, že my sme tam končili s nejakou cenou niekde 260,000 a on povedal, že dobre, že máme to, presne skončíme tú zmluvu v deň, dokedy bola zmluva, tak som sa snažil ho ešte nejakým spôsobom presvedčiť, že pozri sa, my to reálne predávame iba mesiac, stále sa nám tam menila povaha domu, robotníci tam boli, hluk tam bol a tak ďalej, ľudia sa toho zlákli, my tú robotu sme si urobili dobre, bolo tam 24 obliadok, ale
OK, zobrá to iná realitná kancelária, som povedal, čo si myslíš, že čo urobia, lebo my si tú našu robotu robíme dobre, mali sme tam profesionálne fotografie, boli tam videá, bolo tam urobené všetko tak, ako malo. Tých obliadok tam bolo veľa, jednoducho. A ešte tam bol ďalší problém, tretie poschodie zo 4, ale bez výťahu a ľuďom sa tiež nechcelo šlapať. Pri 5. z 5 som to pochopil, ale na 3. som to úplne nechápal. No, tak prvá vec, keď to bolo zverejnené v inej realitnej kancelárii, fotografie OK, video žiadne, ale o 15 000 nižšia cena. A ešte sa stala taká vec, že mi volal náš kolega Zolo, že našiel na to nejakého kupca, dokonca ešte aj hotovostného. Ja som mu písal a on, že dohodni sa s tou inou realitnou kanceláriou. Ty musíš vedieť, to sú tvoje peniaze, či sa dohodneš s nami, alebo nie. A keď som videl tú cenu, že je to o 15, tak to sa vyhazuje 15 000 do vzduchu. Mm-hmm. Pretože keby ty si nastavil tú cenu o niečo nižšiu, tak ten záujem by tam mohol byť. Ja by som dal asi o niečo nižšie, ale tiež nastal ten istý paradox, že keď už to kvázi nebolo naše, že sa našiel niekto, kto to teda konečne chcel, lebo to bol človek, ktorý prišiel niekde zo zahraničia a jednoducho mal hotovosť a chcel niečo kúpiť a tento byt sa mu zrovna páčil. A majiteľ bol už taký nejaký sklamaný, rozčarovaný, mal aj nejaké iné životné problémy a už som to tak nechal tak, ale hovorím, videl som, že to predávalo 15. Že to bolo prvý krok inej realitnej kancelárie, bolo hneď znižiť cenu, ani nejak neskúšať akože tú internú databázu, ako to mnohí tvrdia, že ju majú a tak ďalej. A to sa stane. Sú tu stále obchody, ktoré nám vyjdú, kde ostanú spokojní zákazníci aj na jednej strane, aj na druhej, takže toto sú len také útržky z toho. Ale bohužiaľ aj takéto situácie prináša život, že není to, ako hovoria naši bratia Češi, jenom sluncem zalitý. Hej? Že stanú sa aj takéto veci, ale život ide ďalej, na tom sa človek poučí, akorát jediné, čo je také akože smutné, že nám tu vznikajú potom náklady, ktoré nám už nikto nikdy nevráti, lebo aj tie fotografie niečo stoja, aj ten čas niečo stojí, aj tie videá niečo stoja a vo finále, keď si to zoberiem len v nominálnej hodnote, tak na týchto dvoch obchodoch som 2000 eur minus. Ale tak stáva sa aj také. Ale toto není to najhoršie. Horšie sa stalo Mišovi. Ideme do finále. Áno, ideme do finále našich, ani nemôžeme povedať také škaredé slovo, našich nepodárkov. Ako nejde tu ani tak o nepodárky, ale ja som práve rád, že lebo vieš, keď vidíš tých maklérov na sociálnych sieťach a tak ďalej, tak proste predávajú do 30 dní a majú kopec kupujúcich v talári nabitých práve pre tvoju nehnuteľnosť, ktorú ty ideš predávať. Pomaly ešte nevieš, že už chceš predávať, ale on už ju má predanú. V podstate ostatné je formalita. Tak je super, že sa bavíme aj o tých veciach, ktoré sa ale v tom reálnom živote dejú, hej, lebo to je len marketing a pozlátko vo veľa prípadoch a dobre a kvalitne a pravdivo a úprimne sa odprezentovať je tiež umenie. Takže áno, ale na margo toho, keď si to načrtol trošku skôr, že známy a neznámy a keď predávaš a tak ďalej, no tak mne sa stal práve ten prípad, že nejak sa ku mne dostali klienti, ktorí boli zhodou okolností nejaký vzdialený známy. A dostala sa ku mne informácia, že potrebujú predať strašne rýchlo kvôli rodinnej situácii, ktorá je taká, alebo zložitá, skrátka, treba to predať rýchlo. No a zhodou okolností to bolo pred Vianocami, hej. Pred Vianocami vieme, že je zhon, každý rieši rodinu, darčeky, veci a tak ďalej. Tak podobne ako Betty, zobral som to za svoje a povedal som si, že teda idem to vyriešiť, túto situáciu a že bude to happy end. No tak pred Vianoce, to bolo 18., 19., 20. Proste už tak veľmi blízko Vianoci. Pamätám, že som vás poprosil, som vás nahnal do tej nehnuteľnosti, že ideme robiť staging a fotografie a tak ďalej. A keďže vieme, že dom sa za 4 dní nepredá a za 4 dní po Vianociach, tak samozrejme sme to chceli mať bez výzdoby a bez všetkého. Rodinný dom za Bratislavou, na Záhorí, strašne veľa vecí všade. Okrem vecí bola ešte aj výzdoba s vianočným stromčekom, ktoré teda nechceš mať na tých fotkách. Takže viem, že sme tam boli 4 alebo 5, namakali sme sa tam. No, my sme boli 1, 2, 3, 4. No. Kameraman, fotografka, plus tam bol majiteľ s malým dieťaťom. Tak. A strašne veľa Všetci vecí. nosili. Veľa vecí. To bolo no, možno viac ako na 4 hodiny roboty. S tým, že sme tam mali aj dron a robili sme fakt kvalitnú prezentáciu, akože tie fotky boli perfektné, zábery z drona skvelé, proste všetko vyšlo ako malo. Jedinú vec, čo som neriešil so známymi, bola zmluva o spolupráci,
Hej, čiže všetko ostatné bolo, len aby obchod zbehol rýchlo, akurát som nemyslel v podstate na seba a na to, aby ten obchod bežal v nejakej štruktúre. Len aby sme to teda stihli. No a spravili sme, natočili, nafotili, všetko bolo super, medzi sviatkami išiel von inzerát a tak ďalej. Po Silvestri, keď som sa vrátil, tak v podstate došla požiadavka od tých klientov, že oni to chceli síce predať veľmi rýchlo, ale že už to vlastne nechcú predať, že to chcú prenajímať. A teraz ja zaplateného fotografa, drony, všetko, vás, ako kopec odvedenej roboty. A teda z predaja sa stal šmahom čarovného prútika a z katastrofálnej rodinej situácie prenájom. Tak som si povedal, OK, však môže sa stať, proste vyvíja sa tá situácia v nejakom čase. Zobral som to tak, ako to bolo, tak sme začali v podstate inzerovať nehnuteľnosť do prenajmu. Následne prišla požiadavka, že OK, že áno, že však do prenajmu, ale pod prenajmom si predstavujeme, že ty nám tú nehnuteľnosť prenajmeš, budeš sa nám o ňu dlhodobo starať a to všetko v podstate za odmenu, ktorú sme si dohodli za ten nájom, ani nie za predaj. Jednomesačný nájom. Jednomesačný nájom, to nazvime takto. Hej. Takže ako toto bola predstava, no a vtedy som pochopil, že ako tu asi nie sme úplne dobre, že asi sme sa nepochopili niekde v medzičase. Takže v podstate tú spoluprácu sme po vzájomnej dohode ukončili a namiesto nejakého poďakovania alebo namiesto možno ocenenia nejakého úsilia, čo sme do toho dali, tak ja som medzičasom zistil, že tí majitelia použili fotky, za ktoré teda nezaplatili, v konečnom dôsledku s našim logom alebo s logom kancelárie na propagáciu na svojich profiloch súkromných na Facebooku. S tým, že to logo tam bolo orezané, ako nebolo ho vidno, ale fotky, ako sme si spoznali, aj v tých vlastnostiach fotografií zistíš, kto to kedy fotil a tak. Takže použité fotky, orezané logo s výzvou na známych, že predávame svoj domček, je čas posunúť sa ďalej a plno sentimentu okolo toho, čo bolo fajn, ale v konečnom dôsledku, keď sme ukončovali spoluprácu, tak si veľmi dali záležať na tom, aby sme podpísali nejakú vec, že si nebudem nárokovať na žiadne náklady spojené či už s prenájmom alebo s predajom a tak ďalej. A že oni si to tak nepredstavovali a že to bolo celé zle. Tak v podstate toto sú tie momenty, kedy si tak povzdychneš a povieš si, že do keľu tak akože naozaj, že za dobrotu, na dobrotu. Ty si to tak veľmi pekne povedal, lebo ja si to tak, ako si to pamätám ja, že sme sa tam tak, prišli sme tam okolo 10. do obeda, končili sme tam okolo 3. po obede, kedy vlastne my sme tam boli celý deň s tým partnerom a manželom a on tam niečo tak akože pracoval, telefonoval a tak ďalej, však my sme tam pracovali, to je v pohode, to celé. My sme to nafotili a keď sme to celé ukončili, ona prišla domov, bola nejaká taká akože nahnevaná a ono sa to celé, jak sa to akože skončilo, že ona tam prišla a potom to ukončenie toho obchodu, Mišo si to hlásil už tak o 4-5 hodín, hej, že to sa skončilo vlastne ešte v ten istý deň, že tam nebol problém v nás, ten problém bol úplne niekde inde, čo mňa skôr teraz zarazilo, že teda presne, že akože si čmajznú fotky a že si to používajú. Ale ešte pri súkromných osobách to akože není to korektné, ale nejakým spôsobom to akože nie chápem, ale OK, môže sa stať. Horšia vec je, keď to spraví realitný maklér. To je a ešte dobrý realitný maklér, ktorý je už dlho na trhu. Toto sa stalo minule nášmu kolegovi, bývalému, že predával nejakú nehnuteľnosť, ktorá mala nejakú hodnotu, predávajúci nejakým spôsobom s tým nebol spokojný, odišiel do inej realitnej kancelárie, čo je v poriadku. Ale prvá vec, čo urobili, tak znížili cenu od nejakých 20%, čo bolo že strašne veľa. V nominálnej hodnote to bolo cez 100 000. A druhá realitná kancelária si dala inzerát na túto nehnuteľnosť so svojím vodoznakom. Ale nevšimli si, že ten náš bývalý kolega mal svoj vodoznak taký veľmi nenápadný v pravom rohu a oni ich normálne čmajzli a zverejnili ako svoje, ešte aj so svojím vodoznakom. Tak to už považujem za, ani neviem, jak by som to nazval. To je taká sedlačina. No je sedlačina najvyššieho rangu. Bezcharakternosť určite a bez rešpektu voči práci iným. Tak akože bohužiaľ reflektuje to nejakým spôsobom
úroveň toho realitného trhu, akože či sa nám to páči alebo nie, tamto Paretové pravidlo proste platí, hej, tých 80/20, 20 v prospech kvalitných, renomovaných maklérov a dobrých realitných kancelárií a 80 žiaľ Bohu, ako stačí si otvoriť akýkoľvek realitný portál a proste vieš si spraviť nejaký obraz. Ako to, čo hovoríš, je naozaj o to smutnejšie, že keď niekto tú maklerčinu robí, tak má presný prehľad o tom, čo ťa to stojí námahy, úsilia, spracovania, dobré fotky zabezpečiť. Hej, pri dobrom svetle. Častokrát prekladáme homestaging a fotenie kvôli počasiu, hej, to si málo kto uvedomuje. Proste, keď nám prší, tak to proste chcem preložiť, aby tá nehnuteľnosť vyzerala dobre, aby tie fotky boli super, alebo keď je inverzia pod mrakom, toto všetko ako bereme do úvahy, takže naozaj naša robota častokrát závisí aj od počasia. No, toto zimné obdobie je pre nás absolútne nepriateľ, že kedy sme boli minulý týždeň, vlastne som takto 2 dní po sebe prekladal fotenie a posledne bolo teraz štvrtok, malo byť polojasno, nebolo to úplne, ale v piatok malo byť úplne jasno, celý deň tak to aj vyšlo, takže sme boli fotiť v piatok. Akurát sa to potom ťažko časuje, keďže na každý homestaging chodíme 4 a tak ďalej. No ale nič, povedzme si aj niečo pozitívne. Betty, teba teraz čaká krásne obdobie, zelené nivy. Áno. Tam si sa tiež namakala 2 roky. Áno. To pre porovnanie možno, ako vnímam prácu na developerskom projekte, ktorý začal v októbri 23 a keď to porovnám s predajom nejakej rezidenčnej nehnuteľnosti, tak ako málo človek dokáže navnímať za tú dobu, hej, kedy príde klient s potrebou, ja chcem predať byt, idem kupovať dom a tak ďalej. A pri projekte, ktorý má človek pod drobnohľadom 2,5 roka, privádza tam x počet klientov, riešia sa klientské zmeny, že v podstate s tým projektom žijem a viem o ňom takmer všetko. Hej. Čiže je to úplne potom iná pozícia ponúkať byt, treba v takomto projekte, kde bol 64 bytov a nadväzne sa tam začalo s výstavbou rodinných domov. A že vlastne naozaj je to dielo, ktoré človek vníma 2,5 roka, žije s ním tak, ako rastie, tak, ako tam prichádzajú zmeny, ktoré realizuje treba z developer po dohode s mestom a tak ďalej. Čiže áno, po 2,5 roku sa bude kolaudovať a byty, ktoré som tam predala a financovanie, ktoré som sprostredkovala, bude vyplatené. Čiže vo forme provízie mne, tak je to tak ako dobrý pocit, že po 2,5 roku príde nejaká odmena za veľký kus práce z mojej strany. To je tiež ináč, že také zaujímavé, že pri týchto developerských projektoch sa vlastne celkom slušne namakáme, ale tá odmena prichádza niekedy v dosť neskorej budúcnosti, lebo veľa rôznych termínov je naviazaných na kolaudáciu a odovzdávanie bytov, načerpávanie úverov a tak ďalej. Horšie je potom, keď náhodou developer nestíha, že treba prolongovať úverové zmluvy a tak ďalej, ale len tak, áno, za 2,5 roka sa tam bolo koľko tých bytov, ktoré si ty predala? 4 byty a nejakých 10 klientov na financovanie s tým, že práve to, čo spomína, sa stalo, lebo banky niektoré po podpise úverovej zmluvy majú svoje limity na načerpanie a pokiaľ ten developerský projekt nie je v portfóliu ich bankového financovania, tak oni to berú ako cudzú nehnuteľnosť a trvajú na dodržaní načerpania. A aj ten pol rok sme nestihli, dokonca sme mali pre klientku, ktorá mala príjem v Librách, lebo ostala žiť v Británii, tak mali sme certifikát od jednej banky 12-mesačný a ten sme žiaľ tiež nestihli. Takže vlastne tá odmena moja je za tú istú prácu vykonanú 2-krát. Ale bude len jedna. Ale zase si profík vo vypisovaní úverových žiadostí. Ježiš, to áno. To už musíš tie formuláre poznať na spamäť. Ako super je to v tom, keď sa to nestihne v čase, kedy od momentu, kedy bol prvýkrát schválený úver a po tú druhú žiadosť, ako úrokové sadzby klesli. Hej? Keď sa to deje v opačnom garde, už je to menej príjemné. A tiež sa mi podarilo, a to som ani nečakal, či sa stihne, nestihne, ale v podstate tiež pri jednom developerskom projekte mám klientov, kde sme žiadali pred asi rokom cca
dostali nejakých 4,5 úrokovú sadzbu a teraz, keď som videl, že projekt už je pred fázou odovzdávania, už sa kolauduje, to znamená čerpať sa bude v blízkej dobe, tak sme prehodnotili úver a teraz majú o percento výhodnejšiu úrokovú sadzbu ako tú, s ktorou do toho celého išli. Tak to si na splatke niekde 100-150 eur a to už je dobré. Takže vo finále poteší a keď máš v podstate makléra alebo finančáka, čo sa v tomto orientuje, tak to je ďalší priestor na to, aby si z toho vyťažil. Lebo veľa ľudí to bere tak, OK, 2 roky dozadu som uzavrel nejakú zmluvu, som nastavený na nejakú splátku, skolauduje sa a idem platiť, hej. Ale my sme spravili ešte ten extra mile a ušetrili možno 1000 a niečo ročne tomu klientovi na tých splátkach. To je naša výhoda, že riešime v jednej osobe aj ako firma, ale aj ako my riešime aj financovanie, aj predaj tej reality. Hej, čo iná realitná kancelária, ktorá to nerieši priamo, alebo to rieši nejak outsourcov, alebo externe, alebo jak by som to nazval, tak toto nesleduje. Hej, tým, že my vlastne v momente, kedy ja uzavriem aj rezervačnú zmluvu, už mám 2 klientov, nemám len jedného, nesledujem záujmy len toho predávajúceho, už musím čiastočne zohľadňovať aj potreby toho kupujúceho. Aký je teraz najvyšší a najnižší úrok, Betty? Môžem povedať, že sú také 3 banky ako lídry v rámci toho, čiže začíname na 3%. Je tam špecifická doba fixácie, hej, na akú dobu si klient zafixuje tieto podmienky. V tomto prípade je to 30 mesiacov, čiže 2,5 roka. Väčšinou hovoríme fixácia rok, 2, 3, tu je to tak 2,5. A druhov je 3,02 a 3,19, takže to je také ako najlepšie podmienky. Ale od tých 4,5 už sme sa posunuli, vlastne ja som kedy sme brali hypotéku na ten byt, v ktorom bývam teraz, pred 13 rokmi, tak sme na 2,99 začínali, takže sme v podstate niekde tam, kde sme boli. Tak uvidíme, kam sa dostaneme. Cyklus sa uzavrel. Jednotka to už asi nebude, jak to bolo, ale možno sa niekam dostaneme. A teraz tu máme téma, hej, banky, termíny, žiadosti, to je... Akože však ty u nás riešiš najviac úverov. Riešime ich všetci, ale ty ako za poslednú dobu aj tým, že si riešila tie nivy, tak si toho riešila veľa. Veď čakom sa to stále mení. Hlavne za posledný rok už len tým, že sa sádzby, aj tie kampane sú ináč ponastavované. A to, jak sme sa bavili o tom, že kedy je dobre, hej, že v niektorom období pred Vianocami, keď banky dajú akcie, tak to akože je makačka a potom v lete je taká... Je v lete uhorková sezóna na úvery? Za posledné leto musím povedať, že nie. Hej, že tých klientov bolo mnoho, ktorí aj v minulom podcaste som to spomenula, riešili zmeny bývania, predaj, kúpu, takže ja som mala naozaj toto leto veľa klientov, ktorých sme zisťovali ich možnosti, ale aj uzatvárali sa zmluvy úverové. Takže tam tých nastavení je mnoho. Banky okrem tých kampaní majú svoje také interné nastavenia, že napríklad každý začínajúci štvrťrok majú nejaké možnosti ako keby výnimiek, hej, že idú do vyššieho LTV, ako je tých štandardne 80%. Čiže viem, keď potrebujem klienta, ktorý nemá dosah, nemá toľko vlastných zdrojov a potrebujeme využiť 90% z ceny nehnuteľnosti, ísť do takejto výšky financovania, tak čakáme na začiatok štvrťroku niektorého, aby sme vychytali to obdobie. Pre tých, ktorí nerozumejú, 90% LTV znamená, že klient musí dať iba 10% svojich vlastných zdrojov a ostatnému požičia banka. Štandardom je dneska 80, kedysi bolo LTV 100, to bolo úplne pohodlné. Človek nemusel mať nemusel mať žiadne vlastné zdroje. Akurát na zaplatenie úverovej žiadosti. Áno, to vieme v podstate vykrývať medzi úverom. Jeden z bankových domov na Slovensku poskytuje práve takúto možnosť, hej, že klient má stabilný príjem, dostatočný, vychádza to aj v rámci tých stres testov bankových a dokáže bez vlastných zdrojov nadobudnúť vlastné bývanie. S tým, že sa chýbajúca časť financií vykrie práve tým medziúverom. Ten je postavený na dobu nie ako spotrebné úvery 8 rokov, ale na dobu rovnako ako hypotéka, treba 30 rokov pri mladom klientovi.
Tým pádom výška splátky, hovoríme o 90 eur, 100, 120 eur je veľmi priateľná a tým pádom to klient dokáže ufinancovať z toho svojho príjmu a po 3 rokoch, keď prídeme do štádia fixácie, tak tamto refinancujeme znovu do jedného úveru, lebo sa nám posunie aj výška alebo hodnota nehnuteľnosti v čase narastie a už ideme ďalej iba klasickou hypotékou. Čiže ten medziúver sa kvázi vyplatí tým refinancom a klient pokračuje už iba jednou ale to je zmluvou. super, lebo mnoho mladých ľudí v súčasnosti ešte nemá tie úspory, aby vedel dať 10, ale ani 20, ani 10%, ale keď to takýmto spôsobom vedia vyriešiť, že hneď na prvú nemusí mať v podstate žiadne áno, na 3 roky alebo na dobu tej fixácie bude v takom ľahkom finančnom diskomforte, ale každý si dneska vie aj privyrobiť, tých možností je dnes veľa, ale to je dobrá správa pre mladých ľudí. Na Slovensku chceme vlastniť, stále sme tak tým smerom naklonení, takže je to možnosť pre našich klientov. Tak ešte, kým tu nemáme veľa nájomných bytov, tak to ešte dlho bude u nás trvať. Problém je potom, ešte sme sa bavili v podstate termíny bank, že v niektorej banke vieš v podstate po podaní žiadosti načerpať do 24 hodín. 24 hodín, v inej banke to trvá, že je strašne ťažko sa to, čo sme sa bavili už aj predtým, že každá banka má svoje nejaké interné postupy, aj pri treba, čo je dôležité, že to si aj naši klienti musia uvedomiť, že on si myslí, že keď niekomu ja pošlem peniaze, že na vyčíslenie, tak tie peniaze idú najprv na nejaký zberný účet. Nie je to ani zďaleka ako SEPA platba, hej, čo si mnohí myslia, že tak však dneska je to tam za 5 minút, no není to tam za 5 minút. Ono sa to pripíše na nejaký zberný účet a v zúčtovací deň, čo môže byť o deň, o 2, kľudne aj o 3, sa to presunie na ten úverový účet a následne prichádza nejaké potvrdenie, ktoré môže trvať tiež deň, 2, 3. Čiže áno, peniaze z môjho účtu odišli síce dnes, ale reálne potvrdenie o uhradení hypotekárneho úveru môže byť kľudne o 5 dní. Presne tak. Majú na to 10 dní, niektoré banky 30 dní, dokonca mesiac. Čiže zladiť tieto termíny dokopy, aby sa nenarušil ani jeden z obchodov, je veľmi náročné. Preto výhodu vnímam za seba, keď to môžem mať pod palcom celé, tým, že sa orientujem aj v tých produktoch hypotekárnych a tým pádom si viem zmanéžovať tie obchody tak, aby sme, už viem, s akou bankou mám dočinenia, ako fungujú. Je tam veľký ako faktor hrá tá skúsenosť. Viem, ktorá banka reaguje na tú druhu, keď sa vypláca, oni už majú nejaké formy správania, vedia, že táto banka nedáva pečiatku na potvrdenia a tak ďalej. Čiže už som navnímala mnoho takých kvázi drobností, ktoré vo finále rozhodujú. Kedy ten obchod skončí a či sa termíny dodržia. Je dobre, keď máš ty v rukách a celý ten predaj aj realitný, aj finančný, lebo hlavne tomu finančnému vieš dať tú správnu prioritu. Ja som mal teraz jeden prípad, čo sme sa aj v minulom podcaste bavili, že ideme presúvať 3 rodiny do 3 nových domovov, takže ten proces je v podstate už celý ukončený, všetko je načerpané. Dnes si môj predávajúci dnes si prevzal kľúče od svojho nového domu, cez tento víkend sa bude sťahovať, v pondelok bude odostávať svoj byt, ten si preberá zase ten kupujúci a ten bude následne odovzdávať svoj byt. Takže všetko dopadlo ako malo. Jediné zdržanie sme mali a to klient, ktorý kupoval byt na nejaké odporúčanie, mal finančnú poradkyňu z Púchova, ktorá riešila ten hypotekárny úver cez pobočku M-banku v Žiline. Všetko super. Ja som donedávna nevedel, že nejaká M-banka existuje, alebo respektíve nerobil som s nimi dovtedy žiadny úver. My sme to potrebovali maximálne urýchliť, aby sme vedeli podpísať kúpne zmluvy. Na druhý deň išli do M-banku, podpísali, odnesli a vedel sa načerpať úver. Kataster už by bol vybavený. Problém nastal tam, čo som ja nevedel a čo podľa mňa ani nevedela tá pani, že oni vytvorili úverové zmluvy v Žiline, tie fyzicky poslali poštou na podpis sem do Bratislavy, klient to tu išiel podpísať, na druhý deň išli na kataster,
podali, tie papiere odniesli naspäť do M-banku a táto nás posielala naspäť na spracovanie do Žiliny zase nejakou poštou, ktorá trvala 2 dní. Čiže proces, ktorý, keby to ten klient riešil cezo mňa, by trval deň. Maximálne. A teraz to bolo 6 dní, už len kvôli tomu, že to z Bratislavy cestovalo niekam. Keby som toto dopredu vedel, ale teda chcel by som poďakovať všetkým v M-banku, že ja som tam obvolal od všetkých možných spracovateľov v Žiline, všetkých podpisovateľov v Bratislave, všetkých, boli všetci milí, príjemní a snažili sa to čo najrýchlejšie urýchliť, lebo oni majú tiež nejaké interné termíny, ktoré musia dodržiavať a jeden z tých termínov tam bol, že 5 dní, tak to som povedal, že my to nevieme jednoducho ani akceptovať, takže týmto som chcel všetkým naozaj poďakovať, že nám vyšli maximálne v ústrety, ale jedine tú poštu sme nevedeli obísť. Takže proces, ktorý mohol trvať deň, trval žiaľ Bohu 6 dní. Ale na konci sme všetci spokojní, klient a dodržíme aj úplne pôvodný naplánovaný termín odovzdania nehnuteľnosti 15.12. a tým pádom budú všetci na Vianoce vo svojich nových domovoch. Áno, Maťo, skvelé načasovanie. Akože vyšlo to, ja som ale tých telefonátov, čo som ja absolvoval, to akože tí už si o mne museli mysleť, že som úplný kretén, ale tak robím to pre môjho klienta vo finále, hej, takže keď dostanú odo mňa niekedy nejakú flaštičku, tak ale oni takisto, ja som videl, že oni chcú, len jednoducho ten jeden pán mi potom aj poslal SMS-ku, že pozrite sa, mám chorého kolegu a zajtra musím spracovať 60 €. A všetci chcú to isté, čo ja, hej, že to ja si myslím niečo a zase naši klienti si myslia niečo o našej práci, ale žiaľ Bohu je to tak, každý má toho veľa. Ale my máme teraz na prácu, teraz to trošku premostím, máme na prácu nového interného pomocníka, ktorý nám bude pomáhať, ktorého momentálne testujeme a to je náš interný oceňovač ceny nehnuteľností. A to ja hodnotím strašne pozitívne, lebo to, čo sme si my museli pred pol rokom strašne dlho spracovávať mne sa párkrát podarilo to celkom veľmi dobre odhadnúť a veľmi rýchlo, ale dalo to, hej, človek si to musel naozaj prebrozdať. Teraz máme na to software. Ako to hodnotíte vy? No, ja to hodnotím pozitívne, akože každá pomoc v tomto smere je vítaná, lebo jednak akože poďme s dobou, ako v rámci AI, keď si predstavím, že tu stále vytváram nejaké excelovské tabulky a robím si cenové mapy, tak to není dobré. Takže toto úplne vítam. Samozrejme, chce to ešte nejaké doladenia, tak aby tie ceny dávali úplne zmysel. Čím typickejšia nehnuteľnosť, tým lepšie nacenenie. Ja osobne sa snažím vždy tú cenu dvormu vnímať tak, že neexistuje jedna konkrétna cena, ktorá by bola tá správna, hej? Ale existuje nejaké cenové pásmo, v ktorom keď sa hýbeme, vieme, že sme dobre. A to cenové pásmo v podstate znamená jediné, po zmapovaní trhu a lokality a nehnuteľnosti v tej cenovej kategórii zistíme, že v nejakej kvalite ceny začínajú od a končia po. A v podstate našou úlohou je, už podľa detailov, ktoré máme v dispozícii, nastaviť tú cenu v tomto pásme, lebo ako náhle sme mimo neho, tak presne to, čo zjednodušene sa tak na trhu hovorí, že predá za čo najvyššiu cenu, no tak keď sme mimo tohto cenového pásma, tak ako za najvyššiu cenu síce predávať môžeme, ale nepredáme, hej. Kto by to kúpil zase na druhú stranu? A v opačnom garde, keď sme pod týmto cenovým pásmom, tak ako sme najlacnejší na trhu, nehnuteľnosť odíde a my sme prišli o pár tisíc, ktoré sme mohli mať vo vačku, hej, pre svoju rodinu, myslím, ako z pohľadu predávajúceho a podobne. Takže v tomto smere jednoznačne, pretože nie je to o určení tej úplne konkrétnej ceny, ale ty tam pekne vidíš v podstate nehnuteľnosti porovnateľné a vieš si to potom v podstate customizovať tým, že vyhadzuješ tie, ktoré podľa teba nespadajú do tej kategórie alebo do toho porovnania a naopak dopísať veci, ktoré si myslíš, že by to malo ešte zohľadniť, aby si sa k tej odporúčanej cene dostal. Takže akože za mňa super vec, vyzerá to dobre, uľahčuje to prácu. Hlavne to bude rýchle, my to vieme klientovi odporučiť, alebo respektíve dáme mu krásny výstup toho, kde by sa mal hýbať, ale aj tak na konci toto budeme vstupovať my, lebo keď nám niekto povie, že ja to potrebujem predať naozaj rýchlo, tak ideme s cenou trošku nižšie, lebo zase vo finále jeho možno tlačia niekde iné termíny a môže mať nejaké iné vyššie straty niekde inde ako tuto, že niečo predá o, ja neviem, 3, 4, 5 tisíc síce za menšiu cenu, ale zase niekde inde ich akože ušetrí.
To je presne, Maťo to teraz tráfil podľa mňa po hlavičke, lebo je veľmi dôležité vedieť, že prečo to ten klient chce predať rýchlo. Alebo prečo si môže dovoliť čakať, že čo je ten motív za tým, lebo keď my ten motív poznáme, tak vieme v podstate ho zapojiť do tej cenotvorby aj do tej celkovej predajnej stratégie. Kdežto keď je to len o cene, no tak sa bijeme proste, hej, 5 000 tam, 5 000 hore, 10 000 dole, ale to je v podstate akože najprv strieľať, potom mieriť. Ja sa vždy každého jedného klienta pýtam, za koľko to potrebuje predať, myslím časovo, a čo sa stane, ak sa to za dané obdobie za nejakú cenu nepredá, hej? Lebo on môže mať niekde, presne, potrebuje kúpiť inú nehnuteľnosť, alebo potrebuje, ja neviem, vyplatiť nejaký úver, alebo potrebuje tie peniaze na niečo použiť, hej? A keď my nestihneme tú dobu, no tak, a presne tam je to, že no, keď radšej to predám o 5 000 menej, lebo niekde aj tak nezaplatím 10 000 nejaké iné penále a vo finále mám o 5 000 viac, ako čakať na toho jedného správneho kupujúceho, lebo povedzme si otvorene, po 2, po 3 mesiacoch sa nejaká nehnuteľnosť už stáva ležiakom. Hej, že každá lokalita, minimálne my sa bavíme o Bratislave, hej, aj každá lokalita Bratislavy, ale aj pri ležiacich satelitov má svoju klientelu. Každý chce bývať v nejakej mestskej časti a tí ľudia, ktorí kupujú tie byty, už to okolie poznajú, že ľudia si dávajú nejaký prieskum, až potom začínajú chodiť na nejaké reálne obhliadky, ale na prvú vec si vždy každý urobí nejaký prieskum, čo je vôbec niekde v ponuke. Za mňa k tej aplikácii naceňovacej je veľkou výhodou, že koľko času mi trvalo nájsť porovnateľné nehnuteľnosti, vypísať si údaje a toto je vlastne to, že ponúkne mi nejaký balík nehnuteľností, ktoré priporovná k tej mojej, ktorú chceme predať, alebo keď aj overujeme cenu tej, ktorú klient chce kúpiť, že či je správne nastavená, či je hodnotná. Možno som sa len chcela spýtať, ako vy vnímate cenu zo znaleckého posudku v rámci celej tej cenotvorby, že ako vám do toho zapadá. Tí znalci majú tiež nejaké svoje mantinely, ale a zo skúseností. Ja vždy znalca každého jedného plus minus robím s 2. A ja mu vždy poviem, že potrebujem tú reálnu cenu, aby mi dal. Hej, nech tam zohľadní samozrejme aj nejaký trh, lebo tú cenu, na čo ja budem rozprávať niekomu, že jeho nehnuteľnosť má nejakú vyššiu hodnotu, keď ju reálne nemá a potom sa zase len dostaneme k tomu, že budeme tú nehnuteľnosť rok, 2 predávať z nejakého dôvodu, hej, ako on ju potrebuje predať, nie predávať. Hej. To je to, že my mu urobíme pekné fotky, je všetko super, alebo na konci on potrebuje tie peniaze. To je ten dôvod toho predaja a potrebuje ich mať v nejakom objeme. To je fajn, že my tu budeme niečo predávať za nejakú cenu, čo mi zase pripomína také, že listočky v schránkach. Častokrát aj mne doma v schránke sa objavujú listočky. Kúpim vašu nehnuteľnosť. V tejto lokalite alebo v tomto dome. Ja som čísla začal volávať, ešte nikdy tam nebol reálny záujemca. Vždy je to len nejaká realitná kancelária, ktorá vykúpi alebo ponúknú. Už sa mi raz stalo aj, že sme hovorili, dobre, tak prídete sa pozrieť na konkrétnu nehnuteľnosť. To som sa dohodol s majiteľom, lebo som bol zvedavý, ako to funguje. Prišli a za 5 minút ponúkli o 30% nižšiu sumu. Hej. Tak, ale to, neviem, či to je ten biznis, ktorý ľudia chcú robiť a zaujímala by ma ich úspešnosť, ale niekedy tí ľudia sú schopní, akože oni si naozaj myslia, že keď tam je napísané, a najlepšie bolo posledný som mal, že Zuzana a zdvihol to pán, ktorý o Zuzane ani nevedel. Čiže zberajú kontakty týmto spôsobom. Aj zbierajú kontakty, aj to nejakým spôsobom skúšajú, či to je, alebo není korektné, alebo voči klientom, ako takým si myslím, že to není úplne košer biznis, ale... Ak by to bolo naozaj o tom, že mám klienta v danej lokalite, ktorý hľadá, no tak to roznesem aj s tým svojím telefónnym číslom úplne v pohode. A raz som aj ja mal takovú akciu na jeden byt v Starom Meste, lebo to sú lokality, kde to môže zafungovať. Hej, táto forma. A na druhú stranu ja osobne nejsom stotožený s tým, že to je iba ako keby nejaký prostriedok na to, aby človek získal klienta. Hej, ja osobne som tiež volal na jeden, čo som našiel na jednom byte a zistil som, že v podstate je to maklér, ktorý sa snaží nabrať do ponuky nehnuteľnosť týmto spôsobom. Nemal žiadneho kupujúceho, len to bola lokalita, v ktorej sa on pohyboval, nemal žiadneho konkrétneho klienta.
Takže bol to len taký, nechcem to nejak pejoratívne nazvať, ale skrátka pokus. Áno, chcete predať dobre, tak ja vám to predám, dám to do svojej ponuky. Hej, toto je ten modus operandi. Čo ešte považujem ale za horšie, že na tejto báze fungujú aj tí flipery, ktorí v podstate to skúšajú možno aj na starších ľudí. A to tým spôsobom, že keď to proste roznesú, tak ten starý človek, dôchodca na to v dobrej viere zavolá, má nejaký plán alebo má kam ísť a v podstate títo ľudia to dokážu zneužiť, zatlačiť na ňo s cenou, vykúpiť to fakt lacno, potom prerobiť a predať za draho a na tento business model to tiež funguje alebo môže fungovať. Takže veľmi záleží to, že či je za tým, aká motivácia je za tým listočkom. Hej? Keď je to naozaj tak, že mám klienta, nič na tom nevidím zle, je to OK. Keď je to bohapusté klamstvo alebo účelová vec, tak s tým vôbec nie som OK. Tak ináč, flipper je človek, ktorý sa snaží veľmi lacno kúpiť a následne veľmi draho a rýchlo predať. Pre tých vašich divákov, ktorí tomu nerozumejú. S minimálnymi nákladmi, ktoré do toho vloží. Tak jasné, keď kúpíš, keď niekto ponúka nehnuteľnosť za 100 000, ty mu ponúkneš 70, vieš ju reálne vyplatiť a za ďalšie 3 týždne, lebo ty si už z nejakého dôvodu vieš počkať, ju predáš za 90, tak máš aj po zaplatení daní pekne 14 000 za 2 týždne práce. To nemusí byť zle. No, došli sme do úspešného konca. Ja vám zase ďakujem. Milí diváci, a vám ďakujeme za pozornosť. Nezabudnite nám dať follow a odber, aby ste neprišli o žiadne ďalšie zaujímavé informácie, ktoré vám v budúcnosti chceme priniesť. Pekný deň. Ahoj, Mateo. Ďakujeme za pozvanie a pekný deň. Čaute.